Ahoj, volám sa Matej a som tu, aby som ti povedal všetko, čo potrebuješ vedieť pred tým, ako sa rozhodneš kúpiť si úžasný Flexaverde. Najprv ti však chcem dať veľmi dôležitý tip, ktorý by mohol výrazne zmeniť tvoju skúsenosť. Flexaverde je dostupný iba na oficiálnej webovej stránke, takže je nevyhnutné, aby si klikol na odkaz, ktorý som zanechal v popise videa. Teraz si povedzme niečo o tom, na čom skutočne záleží názov produktu. Tento produkt je jednoducho neuveriteľný. Vďaka účinným prírodným zložkám, ktoré pôsobia priamo na senzorické neuróny, normalizujú funkciu kĺbov a znižujú zápal, rýchlo zmierňuje bolesť kĺbov. Ale týmto nekončí, posilňuje kĺby a cievy, zlepšuje prietok krvi do poranenej oblasti a normalizuje metabolizmus kĺbov. Zákazníci, ktorí už Flexaverde používali, hlásia neuveriteľné výsledky v krátkom čase a celkové zlepšenie stavu svojich kĺbov. Dávajte si však pozor, aby ste bolesť kĺbov neignorovali, pretože ak sa nelieči, stav sa môže zhoršiť a viesť k vážnym komplikáciám. Preto je dôležité konať okamžite a neodkladať to. Pred kúpou Flexaverde vás musím upozorniť na dve dôležité veci. Po prvé, na dosiahnutie uspokojivých výsledkov z Flexaverde je nevyhnutné jeho neustále používanie. Po druhé, nikdy nekupujte názov produktu z neautorizovaných webových stránok alebo od neoverených predajcov, pretože by ste mohli nakoniec kúpiť falzifikát alebo dokonca nebezpečný produkt. Stručne povedané, Flexaverde je jednoducho úžasný a môže poskytnúť rýchlu a účinnú úľavu od bolesti kĺbov. Pamätajte však, že záväzok k neustálemu používaniu je nevyhnutný a je dôležité nakupovať iba na oficiálnej webovej stránke výrobcu, aby ste zaistili svoju bezpečnosť a účinnosť produktu. Nestrácajte viac času bolestiami kĺbov, vyskúšajte Flexaverde teraz a pocíte rozdiel.